Takto sa Maťo Vaculík tešil po poslednej svojej jazde v sobotu na plochodrážnom štadióne v Žarnovici, keď bolo jasné, že je víťazom. Posledná jazda, keď som prešiel cieľom a uvedomil som si, že to víťazstvo je už naše a hovorím, je to naše víťazstvo mňa, môjho tímu, mojich fanúšikov, všetkých Žarnovičanov, takže ja sa tomu teším a som rád. Ale nemal to v sobotu Maťo ľahké ani isté. Na najväčšom plochodrážnom podujatí na Slovensku v tomto roku do kvalifikácie Grand Prix sa zišli špičky z celého sveta. A hneď v jeho prvej jazde lepšie odštartoval Poliak Vožňák a svoje prvenstvo si udržal až do konca. Prvá jazda bola taká, že sme sa trošku, že som sa trochu potrápil, ale našťastie sme vytiahli cenné skúsenosti z tej jazdy a zúročili sme to v ďalších jazdách, nakoľko sme zmenili motorku, dali sme trošku iné nastavenie a niekedy sa ukáže to, že spraviť krok dozadu znamená dva dopredu a to sa mi potvrdilo po prvej jazde. Potom to už išlo. Napriek silnej konkurencii vo všetkých svojich jazdách prechádzal Maťo cieľovou páskou ako prvý. Aj podľa novinárov zo zahraničia sme mali najkvalitnejšie obsadené kolo. Takéto rovnaké preteky sa išli v Maďarsku, v Taliansku a v Nemecku. No a videli sme víťazstvo Martina Vaculíka, čo je určite super. Ako možno, že dopredu to asi každý tušil, že to tu vyhrá, ale videli sme, že to nemali jednoduché. Prekvapením bolo, že nepostúpili ďalší jazdci ako Lambert a Frick, ktorí boli považovaní za možných adeptov na postup. Maťo nazbieral v sobotu celkovo 14 bodov. Hneď za ním s 13 bodmi skončil Poliak Vožňák a zhodne po 12 bodov získali Becker, Lambert a Jakobsen, ktorí sa museli stretnúť ešte v záverečnej rozjazde. Aj keď sa tu podarilo lepšie odštartovať Lambertovi, po prvom kole ho predbehol Becker a aj Jakobsen. A tak to zostalo až do konca. A keďže zo Žarnovice postupovali do Grand Prix Challenge, z ktorého sa už postupuje priamo do budúcoročného seriálu veľkých cien 4 najlepší, bolo jasné, kto odchádzal sklamaný. Challenge bude tento rok vo Švédsku a vlastne stadial bude postupovať trojica najlepších, takže je to dosť také veľké sito a pri tej kvalite pretekárov, ktorí boli dnes tu a ešte z toho iba 4 najlepší postupili, tak si môžem predstaviť, o čo pôjde v tom challenge, takže veríme, že Maťovi sa to tento raz podarí, že nepríde žiadne zranenie ani nejaké pokles formy a vybojuje si aj takýmto spôsobom účasť do Grand Prix pre budúci ročník. Keby náhodou sa mi nepodarí udržať sa v seriáli Grand Prix normálne, tak je to kvázi nejaká poistka, aj keď veľmi ťažká poistka, lebo prejsť tým sitom je nesmierne náročná, v challenge o to zvlášť. A v finále je vo švédskom Gislavede, takže tam pôjdem tento závod. A dovtedy ešte kopec pretekov Speed Grand Prix, Polska Liga a tak kolotoč.